Je to točím film, kde som trénerom karate, takže vlastne v rámci tej prípravy na ten film, tak už 2 mesiace chodím každý deň teraz na karate. A predtým som robil tajský box, ale tiež to bolo v rámci filmu. Takže teraz tieto bojové športy. Dobre hráš, spievaš výborne, vôbec to nebolo falošné, vôbec to tak neber. Absolútne, proste, si top. Práve mi tak napadlo, že tam existujú aj také rôzne cviky, ktoré sa ale predviesť nejako dajú. Ja tam budem mať reálne bitku, kde má byť vidno, že som trenér karate, takže skôr cvičíme tie... Čak ja vám to ukážem, čo to budem rozprávať. No. Takže tam sú taký ten základný postoj, šikodači, to je takýto široký. A vlastne údery sú vždy rovno, hánky a vlastne je to také veľmi rýchle. Tam sú také veci, že treba zaťahovať tie ruky. Nechce si to vyskúšať, Štefán? Štefán, neviem, že či si si vybral dobrého sparing partnera, alebo... Tak dáme, aha, pozri, ja ťa naučím. Toto je na rovnaváhu na jednu nohu, takto si dáš jednu nohu. Takto si dám jednu nohu. Áno, a budeš robiť, že je takto blok, takto a takto. No už túto som sa stratil, ale pre mňa je už úspech, že dokážem stať na jednej nohe, počať. To by som potlesil. A tak dlho. Tak. No, tam chodím 2 mesiace. Ja 2 mesiace. Toto je 2 mesiace. Ja sa vyzujem, aby som ti náhodou neublížil. Jasné. Dobre. A to je tak, že trošku to pleskne, zlakni sa, hej. Že bude, že... Tak, wow. Jedna. Daj trošku vyššie. To je taká, že to už by som mohol. Hej. Dobre. Oh. A daj ešte. Oh. Teraz. Už uvidíme, či to dá. Skoro. Ja som ti veľmi vďačný, lebo už som rozmýšľal, že keď náhodou netrafíš, že prosím, že je tu nejaký zubár medzi vami.